Uvítací program pre Pharmacy influencerov. Počas prvých 3 mesiacov ako Pharmacy influencer môžeš získať ďalšie darčeky. Stačí, ak v každom mesiaci programu nakúpiš v požadovanej hodnote osobných bodov. Pozri sa, aké to je jednoduché. V prvom mesiaci, ak súčet tvojich nákupov dosiahne celkom 30 bodov, v nasledujúcom mesiaci ťa čaká darček v podobe maskary, lesku na pery a možnosť využiť dopravu zadarmo. Ak nedosiahneš požadovaných 30 bodov v prvom mesiaci, nemusíš sa ničoho obávať. V nasledujúcom mesiaci budeš mať ešte jednu šancu. V druhom mesiaci, ak súčet tvojich nákupov dosiahne celkom 35 osobných bodov, bude na teba v nasledujúcom mesiaci opäť čakať darček. Tentokrát to budú vybrané hydrogelové vankúšiky pod oči. Ak v treťom mesiaci tvoje nákupy dosiahnu 40 osobných bodov, v nasledujúcom mesiaci dostaneš sadu produktov NutriPlus. Ak v danom mesiaci nenazbieraš požadovaný počet bodov, nebudeš môcť pokračovať v programe. Preto nepremeškaj svoju šancu a získaj všetky darčeky v programe, zatiaľ čo buduješ svoj biznis s Pharmacy. Pre viac informácií kontaktuj svojho sponzora.